Vyzerám ako zmoknutá sliepka, veď Lenz mi povedal, že mám použiť curl cream a teraz vyzerám takto? Ak nemáš kučeravé vlasy, skoro ďalej, toto video ti nepomôže. Takže navlhčil si vlasy, nanesol si svoj curl cream. Teraz, keď to vyschlo, vyzeráš ako zmoknutá sliepka. Úplne stojí to na mieste. Stále vyzeráš ako úplný retard. Ja keby si práve vyliezol zo sprchy. Tento problém vyrieši jedna jednoduchá vec. Nájdeš to všade, stojí to maximálne tak 5 €. Volá sa to, že bonding olejček. Ja to momentálne nemám k dispozícii, takže použijem nejaký náhodný olejček, čo som našiel doma. Jednoducho otvoríš. Ešte by to nemuselo trvať dlho. Asi tak nejak, neviem, či sa to tam takto proste iba pošúchať rukami a začneš všetky tvoje kučery takto, jak som to povedal, stlačať. Je v podstate jedno zatiaľ, ako ich budeš stlačať, lebo potom si ich dáš na miesto, kam ich budeš chcieť. Takto týmto stlačením eliminuješ všetok ten nechutný diel proste. Po tomto ťažkom, zložitom zákroku by mali tvoje vlasy vyzerať nejako takto. A teraz už len na tebe, kam si ich posunieš, ako si ich nastyluješ, ako ich chceš mať. Keď si ešte zoberiem takto zrkadlo, ich to vidím krásne zo zadu. Už sa musím dostriať. Ja to vždycky rád mám tu takto vzadu, keď to tak pekne krásne vystúpi. Ak nemáš takéto zrkadlo doma, nevadí, môžeš použiť úplne hociaké zrkadlo, toto ja mám, lebo proste ja som barber, hej. A takto bude vyzerať výsledný produkt. Už krásne definované kučery, úplne jednoduché proste, nepotrebuješ to komplikovať. A teraz vieš,